mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Milé deti, milí rodičia, každý den z vás, drahí bratia a sestry, sa nás privíta na dnešnej slávnosti, keď naše milované deti, vaše milované deti, dnes sa zasnúbia s Kristom cez túto najkrajšiu sviatosť, sviatosť lásky, sviatosť Eucharistie. Tak Ježíš sa vstúpi do vašich čistých srdc, aby tak cez čistotu svoju vám daroval svoju lásku, aby ste o tej čistote mohli vysvedčiť svojim úsmevom, svojim pohľadom, svojimi skutkami lásky. Preto prosíme aj teraz zo svätej omši za vás, za vaše rodiny, aby ste tú lásku žili stále v tejto najkrajšej sviatosti lásky. Ježíš, ktorý sa dáva žili po spôsobom chleba a vína každý deň na oltári. Svätú omšu tiež obetujem aj za zdravie Bože požehnanie Igora, ktorý sa dožíva 50 rokov života. Ja všemovúci Boh žehna, nech tak kráča v láske Krista. Aj za vás, milé deti, aby ste nasledovali ten príklad lásky nášho Spasiteľa, jeho najsvätejšieho srdca. Milé deti, Pán Ježiš nás zhromaždil, aby sme s ním slávili poslednú večeru, pri ktorej ustanovil eucharistickú obetu. V nej sa za nás obetuje a v nej sa nám dáva ako chlieb života. Sme šťastní, že môžeme byť tak blízko pri Pánu Ježišovi a že budeme mať prvý raz plnú účasť na svätej omši. Pri baránkovej hostine príjmete chlieb z neba, samého Pána Ježiša. Po sviatosti zmierenia sme sa očistili od hriechov a posilnili sviatosťou, milosťou. Pán Ježiš nás zmieril so svojím Otcom. Zmierili sme sa aj navzájom s bratmi a sestrami. Naše srdce oplýva radosťou, vyjadrime to navonok chválospevom. Teraz chvíľke ticha, odľutujme všetky naše hriechy, previnenia, všetko to, či sme razili Ježišovo milosrdné láskavé srdce. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu Šipanu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu náš. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privede nás do života večného. Otec Všemohúci,
Pána Boh, a baránok Boží, Syn Otca, Ty snímáš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímáš hriechy sveta, príjmi našu upenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Len Ty svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší. Kriste, Duchom Svätým, sláve Boha Otca. Modlíme sa. Láskavý Oče, Ty nás skrze svojho Syna si nás vykúpil a prijal za svoje milované deti. So soskou láskou sprevádzaj všetkých, čo veria v Krista, aby dosiahli pravú slobodu a večný život. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie zo skutkov apoštolov. V tých dňoch, keď počet učeníkov rástol, helenisti začali šomrať na Hebrejov, že pri každodennom obsluhovaní zanedbávajú ich vdovy. Preto 12 zvolali zhromaždenie učeníkov a povedali: Nie je správne, aby sme my zanedbávali Božie slovo a obsluhovali pri stoloch. Preto si, bratia, vyhliadnite spomedzi seba 7 osvedčených mužov, plných ducha a múdrosti, a na túto úlohu ustanovíme ich. My sa budeme celkom venovať modlitbe a službe slova. Táto reč sa páčila celému zhromaždeniu a vyvolili si Štefana, muža plného viery a Ducha Svätého, ďalej Filipa, Prochora, Nikanora, Timona, Parmenáša a Mikuláša, prozelitu z Antiochie. Postavili ich pred apoštolov a oni sa modlili a vložili na nich ruky. Božie slovo sa šírilo a počet učeníkov v Jeruzaleme veľmi rástol. Aj veľa kňazov poslušne prijalo vieru. Počuli sme Božie slovo. Pane, niech je nad nami
Čítanie z prvého listu svätého apoštola Petra. Milovaní, prichádzajte k Pánovi, k živému kameňu, ktorý ľudia síce zavrhli, ale pred Bohom je vyvolený a vzácny. A dajte sa vbudovať aj vy ako živé kamene do duchovného domu, do svätého kňazstva, aby ste prinášali duchovné obety. Príjmeme Bohu skrze Ježiša Krista. Preto je v písme: hľa, kladiem na Sione kameň uholný, vyvolený a vzácny. Kto v neho verí, nebude zahambený. Vám teda, ktorí veríte, je na česť. Pre tých však, čo neveria. Kameň, čo stavitelia zavrhli, sa stal kameňom uholným, kameňom úrazu a skalou pohoršenia. Oni naň narážajú, lebo neveria slovu, a na to sú aj určení. Ale vy ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo, svätý národ, ľud určený na vlastníctvo, aby ste zvestovali slávne skutky toho, ktorý vás mi povolal do svojho obdivuhodného svetla. Počuli sme Božie slovo. Sa vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal svojim učeníkom: nech sa vám srdce nezrušuje. Veríte Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho Otca je mnoho príbytkov. Keby to tak nebolo, bol by som vám to povedal, že vám idem pripraviť miesto. Keď odídem a pripravím vám miesto, zasa prídem a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. A cestu, kam idem, poznáte. Tomáš mu povedal: Pane, nevieme, kam ideš. Akože môžeme poznať cestu? Ježiš mu odpovedal: Ja som cesta, pravda a život. Nik nepríde k Otcovi iba cezo mňa. Ak poznáte mňa, budete poznať aj môjho Otca. Už teraz ho poznáte a videli ste ho. Filip sa ozval: Pane, ukáž nám Otca a to nám postačí. Ježiš mu vravel: Filip, toľký čas som s vami a nepoznáš ma. To vidí mňa, vidí Otca. Ako môžeš hovoriť: ukáž nám Otca? Neveríš, že ja som Otcovi a Otec vo mne? Slova, ktoré vám hovorím, nehovorím sám zo seba, ale Otec, ktorý ostáva vo mne, koná svoje skutky. Verte mi, že ja som Otcovi a Otec vo mne. Ak nie pre iné, aspoň pre tie skutky verte. Veru hovorím vám, aj ten, kto verí vo mňa, bude konať skutky, aké ja konám. Ba bude konať ešte väčšie, lebo ja idem k Otcovi. Počuli sme slovo Pánovo. Milované deti, drahí rodičia, rodičia, každý den z vás, drahí hostia, ktorí ste možno z iných farností, dnes chceme dať Ježišovi svoje srdiečka, aby jeho láska prenikla v naše srdcia. Preto aj, milé deti, prvýkrát príjmete Ježiša do svojho srdca. Ježiš má to najkrajšie a zlaté srdce. To srdce,
ktoré sa vám dať čistotu po celý váš život. Tým, že budete čerpať z jeho lásky. Preto viete, ako Ježiš príde do vášho srdca dnes? Alebo čo vám Ježiš chce dnes dať? Viete? Niekto? Nie. Na detskom čase odpovedali. Ale teraz zase tu veľa ľudí, ja viem, sa asi hambíte. Hej, svoju lásku Ježiš vám chce dať. Lásku, ktorou chce meniť ľudí okolo vás. Ale keď budete mať to srdce čisté, len tedy druhí budú vidieť vás samého Ježiša živého. Preto aj keď dve kamarátky išli na prechádzku, Adelka a Tereska, Adelka sa chválila Tereske: pozri, aké mám zlaté srdiečko, aké som dostala. Na reťazke visí. Pozri, aké má pekné srdiečko. Ale keď išli cez cestu, Tereska videla babku, ktorej trebalo pomôcť. Babka nevedela prejsť cez cestu. A Tereska rýchlo utiekla od Adelky a pomohla babke prejsť cez cestu. A tá babka jej poďakovala: Tereska, ty máš ale zlaté srdiečko. A Adelka sa nazlostila: prečo to nepovedala mne? A babka jej hovorí: Tereska, ty máš srdiečko len na reťazke, ktoré môžeš kedykoľvek stratiť. Ale Adelka, ty máš srdiečko, ktoré môžeš stratiť. Ale ty, Tereska, máš srdiečko, ktoré je čisté, ktoré je v tvojom srdci, cez ktoré každý spozná lásku. Preto aj my potrebujeme to srdiečko živiť Ježišovou láskou, lebo inak vychladne. Inak plameň zhasne. Keď neprikladáte polienka na oheň, plameň zhasne. To isté, keď nebudeme žiť Ježišovej lásky, naša láska vydrží na pár dní, na pár týždňov, na pár rokov. To vidíme v dnešnom svete. A preto tiež sa potom dá nejaký darček, spýtovanie svedomia, aj deviatnik boskému srdcu, lebo Ježišovo srdce je najväčší a najkrajší prameň lásky. To je môj primičný ornát, keď som sa zasvetil a zasnúbil s našou nebeskou matkou a s Ježišom cez ňu. Ona ukazuje jej srdce, Márino srdce ukazuje na Ježišovo srdce, ktoré je prameňom všetkých milostí. Ježišovo srdce vás miluje taký, aký ste. Nepozerá na našu minulosť, pozerá teraz, ako žijeme. Nepozerá na naše slabosti, ani našu dokonalosť Ježiš, ale pozerá, či chceme milovať, či chceme odpúšťať. Preto vám teraz poviem o tom boskom srdci Ježišovom, ktoré nám kostolník tiež dá na platno. Ešte 1647 sa narodila svätá Mária Margita Alacoque, Paralemonial. To je v strede Francúzska, v strednom Francúzsku, na ceste z Nevers do Lyonu. Asi 150 km alebo 150 km ešte od Nevers, dole na juh. Narodila sa najmladšia zo 6 detí. A vyrastala v rodine, ale mala veľmi bohatú krstnú, ktorá žila na zámku. A tak častokrát navštevovala panstvo na zámku v strede Francúzska, v strednom Francúzsku. Ale potom neskôr ochorela. Ako neskôr ochorela, ale ešte sa stále za mladá, keď bola, sa modlila. Modlila sa stále k Ježišovi. Mala takú úctu k Ježišovmu srdcu. Tak Ježiš si ju pripravoval na veľké veci. V tej dobe ešte nechápala, prečo má takú úctu k Ježišovmu srdcu. A neskôr navštevovala školu klárisiek, ako mladá tam ochorela. A preto potom dala sľub Panne Márii, keď ju uzdraví. Bola ťažko chorá pred smrťou, keď ju uzdraví, stane sa jej dcerou lásky. Dá jej svoj život, zasvete jej svoj život. Ale potom, keď Panna Mária uzdravila, zabudla na to a dala sa na život tohto sveta, ako dnes by sme mohli povedať. Až neskôr ju zasiahla láska ku Kristovi. Spomenula si na ten prísľub, ako chcela matka vydať. Že nie je schopná vydať sa, lebo jej srdce hovorilo, že patrí Ježišovi cez Máriu.
Ježiš pripravoval také veľké veci. Potom neskôr budú ešte také 3-4 slajdy, ktoré môžem rýchlejšie. Tam bude ako v kláštore, potom vstúpila do kláštora, Paralemonial sa to miesto volá, a veľmi rada sa modlila. Mala veľký ústup k Najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu. Len sestry, keď niečo dali robiť a strážiť nejaké kvetky alebo ovocie, tie zvieratka všetko pozrali, lebo ona stále bola zahlbená do modlitby. Preto nemali veľmi radi v kláštore. Preto mala potom aj veľa takých útokov od sestier, lebo nikto nechápal. Nikto nevedel, že na čo si Ježiš pripravuje. To je všetko kláštora, sestry sa na ňu zlostia. Až potom, v 1683. sa aj prvýkrát zjavil Ježiš 27. decembra 1673. A tu je už teraz, áno, keď sa aj prvýkrát Ježiš zjavil a hovoril, že moje srdce je naplnené veľkou láskou k ľuďom. Hovorí láskou a už nemôže ďalej vydržať. Ako milujem ľudí a chcem im zjaviť lásku cez teba. Cestu nehodnú, nezdelanú, ktorú každý odsuduje. Lebo bola pre každého bláznom, aj v kláštore. Takí ľudí si Ježiš vyberá maličkých, jednoduchých, nemúdrych. A on taký jednoduchý, aby sa ukázalo, že to je jeho dielo. Preto Ježiš povedal, že chcem dať všetky milosti tomuto svetu cez moje najsvätejšie srdce. A preto potom pri druhom zjavení, tam je ďalší slajd, pri druhom zjavení Ježiš je ukázal svoje srdce, ktoré je zraňované trním. A preto žiadal tých 9 prvých piatkov. 9 prvých piatkov, cez ktoré môžete odčiňovať urážky, ktoré sa zastáva Najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu. Preto Ježiš hovoril, že ľudia zraňujú veľmi moje srdce. Nemilujú ma. Preto aj my tak môžeme odčiňovať Ježišov, vyberať tie trnie, tie trnie svetou spoveďou a tým, že sa zasvetíme Ježišovi. Tým, že prvých 9 piatkov, ktoré dal Ježiš prisľúbenia, majú veľkú moc. Že nezomriete v stave hriechu. A potom ďalšie, Ježiš sa zjavil a jeho srdce žiarilo slnkom. Ale sa ukázalo 5 Ježišových rán z kríža. Preto si žiada tých odčinenie urážok, ktoré zostávajú jemu Najsvätejšiemu srdcu. Lebo ľudia ho zraňujú hriechom. Preto on chce vyliať more milosti do vašich srdc. Cez toto krásnu pobožnosť 9 prvých piatkov. A potom Ježiš ďalej hovoril, že aké chladné sú ľudské srdcia. Keby mi ľudia aspoň trošku splácali láskou. Preto tak žiada tých 9 prvých piatkov. Vyspovedal sa na prvý piatok. Dôležitá spoveď, sveté príjmanie na úmysel a potom ten deň žiť po svätujúcej milosti a modlitba na úmysel svätého Otca na prvý piatok mesiaci. A predstavte si, že poznám veľa ľudí, alebo každého, kto 9 prvých piatkov spravil, že nikto nezomrel bez zaopatrenia a bez toho, aby kňaz prišiel k nemu a dal posledné pomázanie a Eucharistiu priniesol. To sú prisľúbenia, ktoré Ježiš dáva. Tých prisľúbení je veľa, ktorí sme to boli do rána. Keď Boh dáva poznať, vidieť očami srdca, tak zázrakov je veľa, ktoré Boh dáva každý deň. Preto vy tak môžete každý piatok s ockom alebo s mámkou prísť, alebo v blízkosti prvého piatku sa vyspovedať, prijať Ježiška do svojho srdca a dať si úmysel odčiniť urážky, ktoré zostáva jeho Najsvätejšiemu srdcu. Preto potom Ježiš sa sťažoval, najviac trpím, lebo kňazi strácajú lásku ku mne. Takže neskôr bola Fatima tie veci, ale už v tej dobe 7. storočí hovoril, najviac trpím od zasvetených duší, lebo ma nemilujú, začínajú milovať svet. Preto potom Ježiš žiadal od kráľa Ľudovita 14. zasvetenie Francúzska. V 1689. hovorí Margite Lacocque, chcem dať vyriť božské srdce na zástavy kráľa Ľudovita 14. A tak Francúzsko bude uchránené od vojen. Ľudovít 14. sa smial, lebo Francúzsko 17. storočí bol ešte mier, koncov 17. storočia. A preto 100 rokov na to Ježiš hovoril Margite Lacocque, nechceli prijať zasvetenie
preto budú musieť prijať trest. To, čo hovoril Fatime neskôr Lucii. Preto to má taký súvis s Fatimou tiež. A preto 100 rokov na to, 17. júna, vypukla Veľká francúzska revolúcia. Presne 100 rokov na to, od toho, ako zjal zasvetenie Francúzska. Krát to nespravil. Spraví to, ale bude neskoro, hovoril Ježiš. On to spravil vo väzení. A Ľudovít 16. zomrel pod gilotínou. Potom začalo vyvražďovanie cirkvi v Francúzsku. Kňazi, 40 000 kňazov skončilo pod gilotínami. Preto takou moc má to zasvetenie. A ešte môžeme si prečítať prisľúbenia, ale môže nám pán kostolník dať od jednotky? A že niekto nám príde prečítať prisľúbenia, niekto má takú odvahu. Že môže slajd naspäť vrátiť od jednotky. Že prečítam niekto prisľúbenia, ktoré dal Ježiš. Keď príjete 9 piatkov na prvé sväté prijímanie, príjmete Eucharistiu, kto má takú odvahu? Nechcem vám dať otázky, bo vidím, že sa bojíte, ale aspoň prečítať môžete. Videl som sa na začiatku, že sa bojíte, že otázky nebudem dávať radšej, ale chcem odvahu prečítať iba nič viac. Niekto prečíta tých 12 prisľúbení a už bude koniec. Nikto nič? Dáme rodičom čítať, že nechcete nikto 12 prisľúbení prečítať. Kto je taký odvážny? Nikto? Ani jeden? No, to je krásne. Veronika, krásne. To máš hneď nad sebou. Vidíš, to budeš dobre vidieť. Bo ja som tiež taký slepý. Dám im všetky milosti potrebné ich stavu. Ich rodinám udelím pokoj. Poteším ich vo všetkých protivenstvách v živote, ale v hlave pri smrti budem ich bezpečnou ochranou. Hojne požehnám kožné ich podujatie. Hriešnici nájdu v mojom srdci prameň a nekonečné more milosrdenstva. Vlážne duše sa stanú horlivé duše dosiahnu chytro veľkú dokonalosť. Domy, ktorých si obraz môjho srdca zavesia a úctia hojne požehnaním. Kňazom dám milosť obrániť aj najzajtrlevejšie srdcia. Mená tých, čo rozlišujú túto požnosť, píšem do svojho srdca a nikdy ich odtiaľ nevydriem. Sľubujem prehojnom milosrdenstve svojho srdca, že všetkým, ktorí budú prijímať prvé piatky 9 mesiacov po sebe, udelím milosť konečného pokánia, že nezomrú bez mojej milosti ani bez prijatia potrebných sviatostí, lebo moje srdce sa im stane bezpečným útočišťom v poslednej chvíli. Ďakujem, pán Boh, zaplať Veronika, výborne. A presne to 12. prisľúbenie všetci ľudia, ktorí si 9 piatkov vykonali a naozaj úprimne boli na spovedi, nie že zamočali hriech, bo tým je platná spoveď, ale vyznali všetko úprimne a ľutovali. Tí zomreli veľmi krásne. Kňaz bol pri nich, zaopatril ich, donesol im Ježiška. To sú prisľúbenia, ktoré Ježiš do bodky plní. Má veľa krásnych svedectiev, aj 5 fatimských sobot takisto, ale teraz máme o srdci Ježišovom. Preto tiež máte potom odomňate spytovanie, sa doma mali darček.
ktorým by tiež Pán vnúkol cez kamarátov, cez kamarátku, ktoré som myslel, že už nebudú, ale Pán Ježiš stále postará. A potom máte tiež tam ten deviatnik, ktorý si môžete zapisovať aj prvý piatkov. A potom máte ešte krátke také brožúrky, svedectva z Medjugorje, svedectva z Guadalupe, Guadalupský obraz a potom Božie milosrdenstvo. Zázraky, ktoré sú potvrdené odborníkmi, vedcami, teológmi, kým chcete, neveriacimi ateistami, ktorí keď skúmali Guadalupský obraz alebo Medjugorské posolstva, veľa uzdravení. A takisto Božie milosrdenstvo cez svätú Faustínu, ktoré Boh koná zázraky. Môžete potom prečítať s pozoskom a s mámkou si doma. Tak buďte požehnaní a milujme Ježiška, aby Ježiško mohol žiť v našom srdci. On nás veľmi miluje a svoju lásku dáva poznať maličkým a pokorným, jednoduchým ľuďom, tých, ktorí majú čisté srdce. Človek nikdy v hriechu nedokáže pochopiť, že je milovaný a nedokáže milovať nikdy nikoho. Ja som si myslel, že sa dá milovať bez Ježiška a nedá sa. Človek potrebuje to poznanie a cez modlitbu poznanie prichádza. Preto vy teraz sa zasvetíme Pane Márii, môžete obrázky si zobrať. Včera večer som bol pred Ježiškom a pýtal som sa Ježiška večer, ako a čo môžem pre vás najviac robiť. A tak vás som počul v srdci zasvetiť mojej matke. To je najväčší zázrak dnešnej doby, to zasvetenie. Zasa môžeme si kľaknúť a pomodlíme sa to zasvetenie vzhľadu tie modlitby, ktoré máte spolu. Môžete zobrať tie obrázky, si kľakneme a sa pomodlíme. K Pane Márii nech chráni vaše srdca. Mária, Matka moja, zasvecujem sa Tvojmu nepoškvrnenému srdcu v živote i smrti, aby ma chránilo od každej záhuby duše i tela. Viem, Matka, že Ty, ktorých ochraňuješ, sú v bezpečí a preto sa odovzdávam Tvojmu srdcu s úplnou dôverou pre čas i pre večnosť. Amen. Bude obnovenie krstných sľubov, košielka a sviečka. Keď Kristus je svetlom sveta, symbolizuje, že medzi nami. Preto Kristus prežiari každú temnotu ako sviečka, keď ho zapálime. Aj to srdiečko je také čisté ako tá biela košielka pri krste a rodičia vám majú v tom pomáhať. To môže sa postaviť, poprosím. Milí rodičia, krstní rodičia, pred niekoľkými rokmi ste priniesli tieto deti na krst, ktorí sa znovu zrodili z vody a z Ducha Svätého a dostali vzácny dar, účasť na Božom živote. Sľúbili ste, že ich budete vychovávať tak, aby sa v nich Boží život stále zveľaďoval. Vyznali ste vieru v Ježiša Krista. A v tejto viere sa udelili deťom krst. Teraz ich privádzate, aby mali účasť na oltárnej obete a prijali oltárnu sviatosť. Je to vzácna svätá chvíľa, za ktorú sme všetci vďační a oslavujeme Pána, lebo je dobrý. Milé deti, pri vašom krste vaši rodičia a krstní rodičia vyznali krstnú vieru, ktoré ste boli pokrstení a stali ste sa Božími deťmi. Dnes, keď máte plnú účasť na svätej omši a prijímete sviatostného Spasiteľa, nášho Pána Ježiša Krista, obnovíte si krstné sľuby a vyznáte vieru svojim srdcom a svojimi ústami pred tvárou svojich rodičov a krstných rodičov i pred celou farskou rodinou. A sľubíte, že budete ako deti svetla, kráčať vždy vo svetle Kristovom a budete verné Pánu Ježišovi až do smrti. Preto
preto sa vás teraz pýtam. Zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekate sa vábivých pokúšení, aby vás neovládol hriech? Zriekate sa zlého ducha, povodcu a kniežaťa hriechu? Veríte Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, v jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskriesenie tela a život večný? Chcete žiť ako deti svetla a stále kráčať vo svetle Kristovom? Chcete úprimne milovať Pána Ježiša, najlepšieho priateľa detí, a slúžiť mu verne v katolíckej cirkvi? Chcete sa nábožne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonov a na pobožnostiach? Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miluje deti, zachová vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškodnenú pre život večný. Amen. Bratia a sestry, Pán Ježiš nás uisťuje, že svoj život naplní pokojom a radosťou. Len ten, kto zotrvá v spojení s ním. Vyprosujme túto milosť sebe i všetkým ľuďom. Žehnaj našu vlast a chráň ju od každého zla, aby sme žili v pokoji a v bratskej láske. Odmeň a požehnaj všetkých kňazov, ktorí sa starajú o duchovný život detí, aby sú radosťou slávili sväté tajomstvá. Povzbuď rodičov i krstných rodičov, aby svoje deti viedli k Tebe a boli im prvými učiteľmi a svedkami viery. Žehnaj všetky deti na svete a pomáhaj im, aby sa mohli stretnúť s Tebou. Prosíme
Žehnaj, zachovaj vo svojej láske milosti deti, ktoré dnes po prvý raz príjmajú tvoje telo a krv, aby žili v radosti, ktorú im nik nevezme. Dobrý Pane, Ty si pravý lekár. Prosíme ťa za našu spolužiačku Dominiku, ktorá tu dnes nemohla byť s nami. Uzdrav ju na tele i na duši a daj, aby bola čoskoro s nami, veselá a zdravá a mohli by sme ťa spolu s ňou oslavovať a chváliť. Prosíme ťa, Pane Ježišu, za nášho brata Igora, ktorý nesla aj 50 rokov života. Je tak ukrytý Márinom čistom, nepoškvrnenom srdci, nech kráča po ceste Tvojej lásky, po ceste, ktorou vedie Matka Božia Tvojmu najsvätejšiemu srdcu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, vypočuj naše prosby a daj, aby sme všade ohlasovali Tvoje veľké skutky, že si nás povolal do svetla svojej lásky, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Na oltári sú položené dary, chlieb a víno. Teraz v eucharistickej modlitbe pozvedieme srdcia k Bohu. Budeme zdávať vďaky. Potom budem prosiť nebeského Otca, aby slovami a obchodmi Ježiša Krista Duch Svätý premenil chlieb a víno na telo a krv Pána Ježiša. A napokon, po spoločnej modlitbe Pána,
zúčastníme sa na baránkovej hostine, na ktorej príjmeme Kristovo telo ako chlieb života. Znešený Bože, z Tvojej dobrotivosti slávime svätú obetu, ktorú nám dávaš účasť na svojom živote a prosíme ťa, pomáhaj nám dôsledne žiť podľa pravdy, ktorú si nám zjavil skrze Krista nášho Pána. Pán sa vami. Ore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné Teba, Pane, velebiť v každom čase, ale slávnostnejte tento čas, keď sa Kristus obetoval ako náš veľkonočný baránok. Veď on je opravdivý baránok, ktorý sňal hriechy sveta. On svojou smrť našu smrť premohol a svojím zmrtvých staním obnovil nám život. Preto vykúpené ľudstvo po celom svete raduje sa z Kristovo vzkriesenia a v nebi anjeli so zástupmi svätých neprestane spievajú na Tvoju slávu. Naozaj si, svätý Oče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa, Oče, prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť. Vzal chlieb a zdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova zdával vďaky a dalo svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy.
Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Keď teda slavíme pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Oče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tela a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev, rozšírenú po celom svete, a veď v dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom, s našim biskupom Bernardom i s jeho pomocným biskupom Markom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na skriesenie, i na všetkých, ktorí Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolím uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote. V spoločenstve so Svetou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženichom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna, Ježiša Krista. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. A teraz spolu s našou nebeskou Matkou sa modlíme, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a pri nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie bláženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista.
Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, ktorí sú pozvaní na hostinu baránkovu. Modlitba pred svätým prijímaním. Pane Ježišu, Ty si môj Boh a Pán, Ty si môj Spasiteľ a Vykupiteľ, Ty si môj najlepší priateľ. Viem, že si prítomný v oltárnej sviatosti ako Boh a človek. Verím, že si skrytý v nebeskom chlebe a chceš byť pokrmom mojej duše. Milujem ťa z celého srdca a veľmi túžim po Tebe. Príď, Pane Ježišu, posväť mi dušu i telo a ochraňuj ma, aby som bola šťastná na veky. Amen.
Modlitba po svetom príjmaní. Dobrý Ježišu, ďakujem Ti, že si prišiel ku mne, kláňam sa Ti a milujem ťa. Kláňam sa Ti s mojím anielom, strážcom i so všetkými anielmi a svätými. Aký som šťastný, Ty si môj a ja som Tvoj. Ty si vo mne a ja v Tebe. Pomáhaj mi, aby som sa vždy a viac podobal Tebe, aby som ťa vždy a viac miloval pre Teba, aby som miloval všetkých svojich bližných a dobre robil každému. Daj, aby som veľmi miloval všetkých svojich bližných a dobre robil každému. Daj, aby som veľmi miloval Tvoju i moju nebeskú Matku Máriu. Zachovaj ma vo svojej láske a milosti. Požehnaj ma a požehnaj aj mojich rodičov i všetkých mojich bližných. Amen. Prosíme ťa, Bože dobrotivo, ochraňuj svoj ľud, ktorý si nasvietil sviatostným pokrmom a pomáhaj mu, aby prešiel z temnoty riechu do nového života. Skrze Krista nášho Pána. Ešte oznámy. Svätá omša budú v obvyklom čase. V stredu ešte detská svätá omša. Už posledná, keďže Severná má sväté príjmanie na ďalšiu nedeľu. Potom v piatok stále večeradlo, hodinu pred svetou omšou o 17. Svätá omša bude ráno o 8. Slovenská v sobotu, o 10. spoveď pre deti a rodičov zo Severnej. A prvé sväté príjmanie máme na ďalšiu nedeľu pre Severnú školu. Potom tiež tak pozývam, keď sa chcete modliť v rodinách, či večeradla spolu zasvetenie, to, čo sme mali pred týždňom duchovnom novu, kde pani Marta rozprávala, alebo potom modlitby od otcov a matiek, môžete sa zapísať za Kristy, potom vás dáme dokopy spoločne, že kde sa budeme stretávať. A potom tiež dám vám vedieť, kedy bude potom spoločná opekačka pre rodičov a pre vás, ktorí ste tu.
Potom cez katechetky vám dá vedieť, kedy vymyslíme ako nedeľu alebo sobotu spoločnú pekačku, kde sa môžeme stretnúť a porozprávať, tak spolu sa zdieľať. Teraz ešte budem odozdávať pamätné listy a darčeky. Milí prítomní, blíži sa koniec dnešnej slávnosti a tak nám dovolte poďakovať sa. Najskôr ďakujeme vám, milí rodičia. Bol čas, keď ste nás, svoje deti, niesli na rukách do chrámu, aby sme prijali sviatosť krstu. Bol čas, keď sme vám prvýkrát povedali: Otec, mama. Bol čas, keď ste nás učili skladať ruky k modlitbe. A dnes nastal čas, keď ste nás sem priviedli v bielom rúchu, aby sme prvýkrát prijali telo nášho Pána. Ďakujeme vám za vašu lásku, za výchovu, za vaše modlitby a za všetko, čo ste pre nás od malička urobili. Ďakujeme i vám, krstní rodičia a starí rodičia, za vašu starostlivosť a oporu. Ďakujeme i vám, naše katechetky, teta Katka, za vašu oddanosť, trpezlivosť a za prípravu na náš veľký deň. Poďakovanie patrí i pani riaditeľke, našim pani učiteľkám, za to, že ste tu dnes s nami a prosíme o modlitby a usmernenia. A v neposlednom rade patrí veľké poďakovanie vám, duchovný otec, za vašu prípravu, za detské omše, za to, že ste nás učili, ako kráčať za Ježišom. Vieme, že ste to s nami nemali ľahké. Ďakujeme za vaše modlitby a vyprosujeme vám hojnosť Božích milostí a pevného zdravia, aby ste vo svojom poslaní mohli pokračovať ešte mnoho rokov. Nech vás Boh žehná a chráni. Poďakovať pani riaditeľke tiež školy, ktorá je tu, učiteľkám, vašim katechetkám, každému jednému z vás, ktorí dávate svedectvo života svojou láskou deťom. Lebo veľa svedectiev aj teraz riešim stále praxi, Boh odhaľuje stále tajomstva Božieho kráľovstva cez nebeskú matku, cez storočnicu Fatime a častokrát len potom plačem, ako sú deti pozraňované. Tam nezažili lásku, nezažili modlitbu, potom hľadajú falošnú lásku a svet ich oklame, zlý duch ich oklame. Preto Pán Boh zaplať za vás, ktorí sa doma modlíte, lebo keď som tu rozprával tie svedectvá, kde chodím do rodín večer, kde sa doma modlí a kde sa doma nemodlí, sa nedá porovnať. Kde sa doma modlí, hoci sú choroby, hoci sú neviem čo, tam sa nič nerozpadáva. Tam zlý duch nemá žiadnu moc. Tam cez rúženie, cez odpustenie, cez lásku sa dejú zázraky rodine. To zažívam každý deň cez Máriu, cez svätý rúženec. Ale tam, kde sa doma nemodlí, tam sú duchovia, cítim cez Máriu, duch nečistoty, na rovinu si povieme, duch mágie, duch veštenia, duch homeopatie, akých chcete. Preto veľa poznám svedectiev ľudí, ktorí podinú a plačú, prídu len z ničoho, oni zaklopu, Panna Mária ich pošle a hovoria: chceli sme mať deti múdre, šikovné, vzdelané, nadané a teraz plačeme, lebo sme nedal najväčší poklad, vieru.
A ako keby nám Boh dal ešte raz šancu. Preto Ježiš hovorí, hľadajte Božie kráľovstvo, všetko sa pridá. A tam, kde vidím, že najprv dajú vieru, potom všetky tie deti ostatné všetko majú. To, čo Ježiš hovorí v Svetom písme, či cez našu nebeskú matku, postarám sa aj materiálne dobro, keď sa mi zasvetíte, hovorí Matka Božia. Preto sami si podkopávame dom, tým nežijeme Božie prikázania o modlitbe, deti nevedia príklad, a potom nečakajte autoritu u detí, tak vám poviem. Ale tam, kde vy dáte autoritu Bohu svojou pokorou modlitbou, tam veľmi ľahko deti nachádzajú autoritu milujúcich rodičov. Keď nespoznajú vašu lásku, nikdy nespoznajú Božiu lásku. Potom ich zlý duch ľahko oklame. To, čo Matka Božia Fatimu odhalila. Preto vám vyprosujem tie milosti pre vaše deti. Tí, ktorí sa modlíte, ďakujem, Pán Boh zaplať. A tí, ktorí nie, tak otvorte bránu nebeského kráľovstva tým deťom cez vašu lásku, cez modlitbu. Boh všetko odpúšťa, nepozerá na minulosť. Chce vaše srdcia. A len tedy deti budú šťastné, keď vedia vašu lásku. Sa milujete, sa máte radiť. Pán Boh zaplať každému z vás. Buďte požehnaní a buďte požehnaním. Aj Pán Boh zaplať nášmu zboru, nášmu kantorovi za našich mladých, ktorí spievajú tiež Bohu na slavu aj svojim životom. Teraz budeme rozdávať darčeky a potom tiež vám chcem dať tieto diplomy aj darčeky. Tak spolu s rodičmi si prečítajte tie svedectvá, ktoré sú potvrdené odborníkmi, lekármi, čím chcete vecami, či Guadalupeský obraz, či Medžugorské posolstva, či Svätá Faustína, Božie milosrdenstvo. Patricia Ličáková. Evgenia Horvátová. Natália Steránková. Viktória Varadiová. Natália Chovancová. Veronika Kinga Oravcová. Leticia Halasová. Nikola Savko. Albin Horvát. Lukáš Suško. Leonard Štefán. Marko Chovanec. David Fazekas. David Šavkanič. Barbora Cibriková. Alexandra Baloková.
Nela Demková. Adriana Horvátová. Natália Miklošová. Sofia Somorajová. Vanda Berešová. David Spišák. Samuel Gaňo. Daniel Danko. Blahoželám. Ľubomír Gromoš. Marek Barát. Dominik Tichovič. Matúš Gabaň. Natália Jasová. Vivian Gregusová. Betina Benická. Diana Cepeši. Viktória Hliviaková. Vicky. Ivana Hoďová. Vanda Špaková. Lukáš Gedeon. Sebastian Alex Trábik. Miroslav Rakacký. Tobias Flachbart. Počkaj. Matúš Oravec. Tomáš Suchovič.
Reši nás náročí. Ešte príjmite novokňazské požehnanie a teraz ideme vonku tiež, to budeme ešte fotiť. Pán s vami. Vkladaním mojich novokňazských rúk na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, svätého Micha Archaniela, svätého Jozefa, svätého Anna Viannea, svätého Ludovita Griana Montfortu, svätej matky Terezy, svätého Pátra Pia aj svätého Šarbela, všetkých vašich nebeských patronov, nech vás žehná a ochraňuje všemohúci Boh, Otec, Syn i Duch Svätý. Iďte mene Božom, aleluja, aleluja.